Je to ďalší diel série Turecky s Yetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole Lokál. Aj keď táto prvá veta s lokálom nemá spoločné nič. Hotelová reštaurácia. Je to genitívna konštrukcia, kde vlastník, čo je hotel, bude mať genitívnu koncovku, čo je v prípade slova končiaceho na spolulásku koncovka in. A to, čo vlastní ten hotel, čiže reštauráciu, bude mať privlastňovaciu koncovku. Restaurant. Čiže koncovku i. Ako keď sme povedali hotelová a zdôraznili jeho reštaurácia. Ben kilisedeyim. Sen neredesin? Som v kostole. Kde si ty? Kilise je kostol. Kilisedeyim. Kilisede v kostole. A kilisedeim som v kostole. Koláč je v pekárni alebo cukrárni, nie na poštovom úrade. Pasta. Pasta. Pasta u mňa dedr. Pastane je pekáreň, cukráreň. Pastane de v pekárni a dir je koncovka, ktorá sa môže dávať, nemusí dávať. Keď chceme nejaký fakt zdôrazniť. Pasta, pastane dir. Postanede na pošte. Postanede. Nie. Dýl. Som v nemocnici. Hastane, hastanede, hastanede im. Ty si v pekárni. Kostol. Som v nemocnici. To je napísané ben astanedeim, ty si v cukrárni. Tá cukráreň bola pred chvíľou. Nepamätám si, ako to tam bolo. Aha, bude to niečo s koláčom. Koláč je pasta, tam koncovku ne, ako pri nemocnici. Hasta je chorý, hastane nemocnica, pasta ne. Bude teda pekáreň a ešte v pekárni bude pastane de a si pastane de syn. Bodka tam už je. Otel. Hotel. Okul. Škola. Restaurante čorba var. Reštaurácii. Restaurant. Restaurante, polievka, existuje. V reštaurácii existuje polievka, v reštaurácii majú polievku. Kilise nerede? Kostol. Kostol to bol? Kilise nerede? Kilise nerede? Myslím, že áno. Troška sa mi to mylo s mačkou. A keď na konci to si, to bude kostol. Ten kostol je kilise, kiles, kilise. Kilise nerde. Ben okuldayım. Som v škole. Okul škola, okulda v škole. Som v škole okuldayım. Otelde kuşlar var. Otelde, otel. Hotel, hoteli na hoteli. Vtáci, vták je kuş, kuşlar. A existujú. Na hoteli sú vtáci, hoteli sú vtáci. Perfektne.